aktívny športovec a veľká hlava bola primiernou prekážkou v mojom životnom štýle. Preto som vždy vedel, že operácia hlavy je naozaj nevyhnutná. Preto som sa rozhodol navštíviť kliniku. Zmenš si hlavu. Na prvom vstupnom vyšetrení ma pán doktor ubezpečil a oboznámil ma so všetkými procesmi operácie a po operačnej liečbe. A preto som sa operácie nebal, naopak som sa tak tešil. Dominikova veľká hlava bola tvrdým orieškom aj pre skúsených chirurgov. Robili sme, čo sme mohli, ale ani moderná medicína nestačila na zákony prírody, ktoré boli silnejšie. Dominikova hlava však bola dosť prázdna a tak sa nám ju podarilo dosť stlačiť. Rekonvalescencia prebiehala bez najmenších problémov. Veľkú hlavu už nemám. A môj životný štýl je o to jednoduchší. Taktiež by som kliniku zmenšil si hlavu. Odporučil všetkým mojim známym a priateľom.